Schönen guten Tag, wir haben schon wieder Donnerstag. Máme tady teraz vzdelávacie okienko, ako som vám slúbil teraz. Tentokrát na tému športový psycholog, coach alebo mentor. Ja osobne som športový psycholog, veľmi často dožívam coaching, ale ľudí aj mentorujem a nebojím sa použiť aj trenerské prístupy, aby som efektívne prenesol tú informáciu. Rád využívam rôzne prístupy a kombinujem ich tak, aby som akoby zmaximalizoval efektivitu tej informácie, ktorú chcú poskytnúť, hej? Aby to malo ten účinok. Ale v súčasnej dobe sa ujal hodne pojem coach, mentálny trenér. Nie znie to až tak ako psycholog, pretože je stále na Slovensku ešte to, že športový psycholog, vôbec psycholog, je niečo, čo je spájené s chorobmi, s psychiatrickými pacientami a s niečím, čo je úplne možno až ezoterické. Není to pravda. Psychológia má dve strany. Jedna strana sú teda chorí pacienti a najmä tá klinická časť. A na druhú stranu je to obrovská sféra informácií v oblasti talentu, v oblasti zvýšenia výkonnosti. A toto momentálne psychológia až tak v praxi neužíva, to sa využíva v business coaching, tam si to títo business coachi teraz zobrali a zarábajú na tom pekné peniaze, ale vlastne ten zdroj je v psychológii, čiže psychológia má aj obidve tie zložky. V súčasnosti sa ja vnímam prudký nárast coachov z jedného dôvodu a to je legislatíva. Vy keď sa dneska rozhodnete, že budete coach, tak budete coach. Tak si zájdete na živnostenský úrad, otvoríte si živnosť a je z vás coach. Kašľať na to, že nemám univerzitné vzdelanie. Prečítal som si jednu dobrú knižku, ktorej verím a o ktorej idem všetkých ostatných presvedčiť, že takto funguje. A buď veríš, alebo neveríš, hej? Toto sa v súčasnosti deje a preto si myslím, že bolo dobré doniesť do tohto celého nejaký vhľad. Takže poďme sa na to pozrieť, kto je to športový psychológ. Športový psychológ je človek, ktorý má univerzitné vzdelanie v oblasti jednoodborovej psychológie. Počas tých 5 rokov zbieral skúsenosť, teda poznatky z oblasti vývinovej psychológie, ako sa človek vyvíja od narodenia až po starobu. Z osobnosti, ako osobnosť zreje, akými zmenami si prechádza, ako tvorí štruktúra tej osobnosti, hej? Z oblasti fyziológie ľudského tela, ako fungujú samotné emócie, hej? A o tom, ako človek vníma, ako ukladá informácie, na základe čoho my venujeme niečomu pozornosť. Aha, čiže je to taký balíček, základný balíček vedeckých informácií, ktoré jednoducho poukazujú na to, ako ten organizmus funguje na vedeckej báze. A toto je podľa mňa základný predpoklad k tomu, aby človek dokázal nahľadať do toho, ako sa človek, na základe čoho sa človek správa. A v prípade, že ten človek nemá tieto základy, tak vlastne len usudzuje a spája si nejaké informácie, ktoré mu dávajú trošku zmysel. Hej. Coaching ako taký je fantastická metóda, ako zvýšiť výkonnosť daného človeka. Ja ju milujem, tú metódu častokrát coachujem sám seba. Ale je to len jedna sféra v celej tej športovej psychológii, je coaching len komunikačná zručnosť, ktorú tvorí iba jednu oblasť. A to je o to vedieť človekom komunikovať tak, že na konci komunikácie ten človek vie, čo má robiť, je na to nakopnutý a sám si našiel odpovede. Ak ja viem, že tu mám nejakého hráča, tak to rozmýšľa. A vieme, že sem ho chcem dostať, akú zmenu ten hráč potrebuje spraviť, ako musí on uvedomiť, aby začal reálne vnímať situáciu, tak ja mu nepoviem priamo tú informáciu, čo má robiť externe, ale nechám ho v tom, nech si on sám nájde odpovede. Čiže je to určitá schopnosť dobre položiť otázku, aby ten hráč si sám našiel odpoveď na to, aj tú cestu, ako z toho preč. Hej. Je to veľmi efektívne, veľmi dobré, ale hovorím, je to len jedna časť toho celého. Na druhú stranu, mentoring je niečo, čo si myslím, že ešte o trošku minimálne vyššie, pretože mentor musí mať z daného športu alebo z danej oblasti skúsenosti. Ak ja napríklad viem, že ja využívam mentorov vtedy, keď sa ocitnem v nejakej obchodnej príležitosti, s ktorou nemám skúsenosti, je to pre mňa výzva, tak nepotrebujem v danej situácii kouča, pretože ja sám neviem odpoveď. Ja potrebujem vedľa seba niekoho skúsenejšieho, ktorý si tým celým prešiel a ktorý mi bude povieť, Adam, bude sa diať toto, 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 tady si daj pozor na toto. To je vlastne tá skúsenosť, že on je skúsenejší a poskytne mi ju, hej. Ja podľa mňa, ak by som mal urobiť taký ideálny obraz, alebo z toho, čo chodím na konferenciách a vnímam ten odborný background tých ľudí, že kto je taký vlastne top, alebo koho by som si ak ja zobral, ak hráč momentálne na spoluprácu, tak by to bol človek, ktorý má určite vedecké vzdelanie, teda univerzitné vzdelanie,
človek, ktorý má za sebou aktívnu kariéru, že robil konkrétne nejaký šport, lebo vtedy viete, že rozumie vám, vie sa napojiť na tú emóciu, na ten stav, ktorý vy tam reálne zažívate. Čiže je to taká znova predispozícia toho, aby ste sa dobre naladili. Čiže on niečo teoreticky vie, prakticky niečo zažil a je dobré, keď je aj trenér, že si vyskúšal viesť skupinku ľudí alebo hráčov. Hej, čiže z dlhodobého hľadiska aj vedie viesť a vie implementovať sám cez seba vlastne tie poznatky v praxi. Toto sú podľa mňa základné predispozície, ktoré vám dávajú signál, že ten človek vám môže v skutočnosti pomôcť. Ja dúfam, že som nejak nepoburil možno nejakých športových psychologov, teda respektíve koučov na Slovensku, ale myslím si, že by ste mali byť opatrní, pretože ak idete aj vy nejakému koučovi, tak môže mať veľký na vás vplyv. Overte si, komu idete. Ahojte, majte sa, čau!